to je pravda sveta, čo tu teraz vám prečítam, že po niečo prídeme do miestnosti, no cestou, už cestou zabudneme, prečo sme tam vlastne išli. Máme na výber dve možnosti, buď počkať, kým si spomenieme, alebo sa vrátiť neskôr. V novej štúdii vedci vysvetlili, že ide o tzv. Efekt dverí. Je to, ako by sa mozog cestou rozhodol vymazať údaje, aby na novom mieste mohol spracúvať nové informácie. Ak sa presunieme do miestnosti, ktorá je odlišná od tej predošlej, naša pozornosť sa presmeruje na prijímanie podnetov z okolia. Najčastejšie sa s efektom stretávame v okamihu, keď je náš mozog príliš zanepráznený. Návod, ako sa vyrovnať s efektom dverí, však títo vedci neudávajú. Môžeš ešte raz celé, ja som Nie. To nestihol. To už toto, ale... Ja som raz išiel takto do miestnosti a zabudol som prečo. A tak som sa snažil spomenúť si, ale nevedel som na čo. A viete čo, že podľa mňa sa toto stáva nám všetkým už, aj mladším, že? Áno, ako na mňa si ukážem. Ja práve na Olgu. Ja som na Tomáša som ukázala, ale však ty si to najmladší. Ale to sú podľa mňa úplne také bežné, že ten mozog je ako zanepráznený. Ale aj viete, kedy sa to mne už napríklad stáva, že zatelefonujem mužovi, a keď on už... Ktorémukoľvek, alebo... svojmu. A v tej chvíli, keď on už zodvihne, tak zabudnem, prečo mu volám. Ja som teraz... tvojmu mužovi nikdy nevolal, neviem to posúdiť. Počúvaj, ale teraz ja mám taktiku. Títo veci nič nevymysleli, ale ja som vymyslela. Keď sa mi toto stane, tak treba útočiť okamžite. Viete, že prečo nezavoláš? No. Alebo ja mu zavolám, on zdvihne, no a čo voláš? A ja hovorím, čo volám? Si nezavrel dvere na zimnej záhrade? A teraz však sa hoci kto k nám môže dobreho do toto ondiť a buď mi medzi tým príde na úm, alebo mi nepríde, ale vykonala som teda niečo a už vieš, čo radšej ja zložím. Zaútočiť, to je jedna dobrá. A on má výbornú, to sa mi tiež páči, príklad nepoužil dobrý, ale on hovorí, že keď napríklad, že by bol v kuchyni so starou mamou, starej mame by prišlo zle a on by zistil, že má mobil v obývačke, tak prejde dvere, efekt dverí, ide do obývačky pre mobil, zabudne, prečo tam vlastne išiel, ale uvidí, že je suchý kvet v obývačke, tak poleje ten kvet a on hovorí, no tak možno som neurobil, čo som mal, ale urobil som niečo iné, rozumné a dobré, že... A ja hovorím, ale stará mama umrela. Možno v tej kuchyni zatiaľ. To, a on, že vidíš, tak toto mi... Lebo on bol taký spokojný. Môže sa stať aj, že čo voláš? Veď si nezavrel dvere na zimnej záhrade. A my odkedy máme zimnú záhradu? Ja to by bolo zle. Čo som na teba hneď reagovať po tom, jak si toto všetko vyrozprávala. No. Eňa. Tebe to tak pálí, ty. Vidíš? No, ale mohol si teraz zobrať príklad, keď zabudne, že prečo voláš. No dobré, ale akože efekt dverí, však to je jednoduché, no tak nezavrem dvere, ne? Ale tak sú ľudia, ktorí to majú už ako to notorickú vec, že majú tak deravú hlavu. Ja už nežije, ale môj ujo bol taký, že jeho sme sa radšej nič nikdy nepýtali, lebo to bolo úplne zbytočné. Ale jeho raz zastavili... policajti. A to bolo strašne rozkošné, lebo ten policajt sa ho pýtal, prepáčte, pane, dnes ste si niečo dali, pili ste alkohol? A on sa reálne zamyslel a hovorí, ak ma zabijete, nespomeniem si.